Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska sa pozrieme, ako sme spoločne s Michalom hrali turnaj vo Fortnite. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, ak áno, nezabudnite na like a odber a ideme na to. Dobre, som v istej lokácii teraz, ťažím si tu matro, beriem veci a vlastne pozerám sa, či nikdy nie sú ľudia okolo mňa. Minule sme stretli aj tu cápka. Teraz niečo vybavujem na streame, pretože sme streamovali večer. A idem dovnitra tej lokácie teda. Tu som si asi nevšimol ten Bitcoin, ťažič, to nevadí. Aj tak on ho potom otvoril Michal a nič v ňom nebolo. Teraz je buglá textúra, mám dosť HP a dosť všetkého. Presujeme sa, no to nie. Kamo, čo to je? Dobre, Michal si ľúti zbytky po mne, takže vlastne nemal toľko zbraní čo ja, tak dolútil sa z toho, čo som tam nechal. Teraz ide vlastne na nejaké miesto. Tuto chceli sfajtiť. Teraz som tu ja. Premeníme pohľad, lebo toto sa im vôbec nepáči. Dáme to na gameplay, vlastne ja si tu beriem ešte zbranie. Môj ľud vlastne nevidíte v replay móde, lebo proste v replay neukazuje ľud, ale zbranie mám dobré. A vlastne ideme sa dolútiť, aj sme mali lepší ľud a potom sme mohli killiť. Beriem si AKčko. Dobre, toto si preskočíme. Dáme si rovno elimináciu. Teraz sa nachádzam vlastne na zábradlí. Michal je podo mnou. Cápek ho zabil. A ja ako najväčší pán skočím a dám mu hlavu. Za to sme dostali 2 body. Konkrétne sme boli na 63 po tomto kille. A ja si vlastne čakám, kým príde ďalší cápek, ktorý ale našťastie neprišiel, tak som musel z tejto lokácie tým pádom odísť a ísť cápkou fajtiť. Presunieme sa rovno na odchod. Dobre, takže cápek ma hantí, ja sa boxujem. Zóna už dáva po 5, tak zdrhám a čakám tuto potom za stromom, kde si dám čak. Cápek taktiež ma stále chce pušnúť. Cápek má viac zápečok jak ja, tým pádom bude mať väčšiu výhodu ako ja. Ale cápek je tu a idem na neho. A zabila ma zóna. Dobre, je tu hráč číslo 2. Michal si tu práve ťaží bitcoiny, už ich má, sami vidí, 5. Následne vyberá čestku, z ktorej mu padne bejsbolka. To preskočím, lebo nás to až tak nezaujíma. No tak. Teraz si ešte polútime, kámo, jemu tých bitcoinov strašne veľa vypadlo. Som aj nevedel. Teraz mi tu 2 vyhadzuje. Ja si tie bitcoiny beriem a my teraz ideme predným vchodom do fightu. Ideme fightiť cápkou, ja už idem popredu, Michal je za mnou a cápci sú tým smerom a teraz som ich začal strieľať. Michal taktiež a Michal si spravil vlastne box, taký menší a teraz zdrháme, lebo sme ich nechceli fajtiť. Tu Michal vlastne už ide hore z kopca
dopadá nižšie a vlastne ide pri túto budovu, kde následne ide polútiť, zoberie čestku, z ktorej mu čo mu s nej padlo, ty kokos, to dal iba efekt. Dobre, tak Michal ide na zipline, ale capci ho začali strieľať, tým pádom, no. On mi hovoril, keď sme streamovali, že sú cheatery, že on sa hýbal a nevedeli ho trafiť. No, ja by som ho tiež trafil, keby sa hýbal takto. On bol úplne free kill. Dobre, presúvame sa na cápkov, ktorí Michala zabili. Idú teraz po ňoho, ja som bol kúsok od neho. Mňa tuto dole vidíte, ako už odchádzam preč na glideri. Oni Michala dorobia a dostanú kill. Teraz poďme na mňa. Yes. Ja si tu teraz editujem, lebo neviem, nemal som už čo robiť a editujem si tu a zatiaľ je pri mne niekoľko cápkov, ktorých by som mohol ísť fajtiť, ale chcel som tu zostať. Prestalo ma to už baviť, tak som si editnul dole, išiel som si pobrať pár vecí, nábojov a potom som vyliadol tohto cápka, začal som poviem strieľať, dal som mu damage dosť veľký, cápek mal jedno, potom sa začal healovať, tak som neváhal a išiel som ho pušovať. Dostal cápek a pri mne idú ešte ďalší cápci, to už som neriešil a išiel som po tomto, dal som mu crack, zase som mu dal, zase lava, cápka to stále nezabilo a potom mňa zabil. Už som tu ďalšie replay, borci, nenašiel. Dúfam, že sa vám toto kratšie video páčilo. Nezabudnite na like a odber a vidíme sa u ďalšieho.